Dobrý deň, vážení športoví priatelia. Vítame vás na 0. ročníku Rally Monte Banduro, kde podľa očakávania Ferko Balog nechal všetkých svojich súperov ďaleko vzadu. On dneska trošku šumachruje, pretože má úplne nové auto a má ho aj dosť nízke, pán Pitoňák. Takže tešíme sa na výsledky, ako to všetko dopadne. Ešte by som vám dovolil predstaviť jeho vozidlo. Ako vidíte, najnovší model. Skvele sa hodí pre Rally Monte Banduro. Uvidíme sa v cieli. Výsledok rally môžeme vidieť vzadu za strojom. Tak toto, ako vidno, vážení priatelia, je viacúčelové vozidlo. Tak, a tu už máme šťastného víťaza, pána Baloga v cieli. Pán Balog, mohli by ste nám povedať, ako ste sa pripravovali na túto akciu? No tak takto. Ďakujem pekne. A čo poviete na váš nový stroj? Ja by som vám chcel povedať, že je nový stroj. Ďakujeme. A čo poviete na svojich superov? Slabo trénovali, alebo čo sa stalo? Mojich superov ešte stále nevidím. Veľmi pekne ďakujeme, uvidíme sa s tým. Tak, vážení športoví priatelia, dočkali sme sa. Ferko Balog stojí na stupni víťazov. Samozrejme, že túto Rally Monte Banduro vyhral. Vidieť to aj na radosti a výraze jeho tváre, že? Poprosím asistentku, aby dekorovala víťaza. Samozrejme, že dostane aj putovný pohár 0. ročníka súťaže. A ako prémiu dostane práve východoslovenské hrdzavé vedro plné zemiakov. Tešíme sa s vami na ďalší vstup. Dovidenia. 2 roky jezdím bez nehod, s větrem se honím o závod. Na moje obutí je spolehnutí a motor má vždy správný chod. Asfalt mi šumí pod koly, kličkuji mezi výmoly. Řídím se jako drak, však vždycky jen tak, jak předpisy mi dovolí. Tak já pádím, cestou necestou, 5 v Dejvicích, Brně před